Oblaky smogu a mliečna misia. V malej zelenej dedinke, kde ranná rosa osviežovala každý list a kvet, sa obyvatelia jedného rána prebudili do temného dňa. Zrazu nebolo vidno ani na koniec vlastného nosa. Vzduch bol ťažký, naplnený smogom, z ktorého sa točila hlava. Malý Lukáš sa zobudil a tak ako každé ráno si otvoril okno do Korán. I hneď začal kašľať, až sa mu triasli plecia. Jeho mama, plná obáv, zabuchla okno a povedala si: Tu niečo nie je v poriadku. Volám mliečnú hliadku. Viac neváhala a privolala na pomoc Ďatelinku, Malinu a Risuľu, 3 statočné kravičky, ktoré sú vždy pripravené chrániť dedinku. Musíme zistiť, čo spôsobuje tento smog. Ďatelinka so svojou lupou, Malina s mapou a Risuľa so zoznamom obchodov začali svoje pátranie. Prešli celou dedinou a sledovali prichádzajúce nákladné autá, ktoré dovážali mliečne výrobky zďaleka. Tu niečo smrdí a nie sú to len výfukové plyny. Zamrmlala Risuľa, keď sa skupinka dostala k veľkému obchodu na okraji dediny. Rozhodli sa preskúmať regály s mliečnymi výrobkami. Poďme hľadať SK Oval. Uvidíme, či sú to naše výrobky. Po dlhom hľadaní, obracaní každého jogurtu a mliečneho balenia zostali kravičky zaskočené. Fíha, veď len 4 mliečne výrobky z 10 sú naše domáce slovenské. To znamená, že väčšina mliečnych výrobkov k nám prichádza zo zahraničia a vozia ich tými velikánskymi kamiónmi. Tak to je príčina. Množstvo kamiónov dovážajúcich mliečne výrobky znečisťuje náš vzduch a z toho sme chorí. Kravičky sa rozhodli konať. Vymenili si rozhodné pohľady a plán bol na svete. Čo keby sme zorganizovali miestny jarmok? Mohli by sme predstaviť dedinke všetko krásne, čo naša farma aj blízka mliekareň ponúkajú. A tak sa začala práca na plánovaní jarmoku. Ďatelinka pripravila plagáty, Risuľa sa dohodla s farmármi a blízkou mliekarňou a Malina vymýšľala zábavu pre deti. Dedinka ožila vzrušením a očakávaním. Deň jarmoku prišiel a aj slnko predralo svoje lúče cez mraky smogu, ako by chcelo dedinčanom poslať povzbudenie. Stánky plné čerstvého mlieka, sírov a jogurtov s príbehmi o tom, ako boli vyrobené, prilákali dav ľudí. Vidíte, ako je dôležité podporovať naše lokálne farmy, naše mliekarne? Nie len, že tam pracuje množstvo ľudí, ale najmä nemusíme ďaleko chodiť pre mliečne výrobky. A keď sú dokonca z blízkej mliekarne, dovezú ich raz, dva do nášho obchodu v dedine. Hovorila Ďatelinka obyvateľom, ktorí ochutnávali tieto láhôdky. A menej kamiónov, ktoré prichádzajú zďaleka, znamená čistejší vzduch pre nás všetkých. To len budeme všetci zdravší. Dedinka začala uprednostňovať lokálne mliečne výrobky. Aj do obchodu ich objednávali viac a viac. Vedeli, že tie doma, na Slovensku vyrobené mliečne výrobky, mali na obale vo oválnom znaku označenie SK. Zrazu prichádzalo menej kamiónov s mliečnymi výrobkami, vzduch sa vyčistil, Lukáš prestal kašľať a deti sa znovu mohli bezstarostne hrať vonku. Mliečna hliadka, sledujúc dedinčanov, ako si užívajú jarmok, vedela, že splnila svoju misiu. Zase sme to dokázali, povedala Ďatelinka s úsmevom. A dedinka našla spôsob, ako žiť zdravšie a šťastnejšie vďaka odvahe a vynaliezavosti 3 statočných kravičiek.